Pán oblek. Ani si nepamätám, kedy som ho uvidela prvýkrát. Možno v čase základnej školy, možno aj skôr. Mal primeranú výšku, no bol veľmi štíhly, čo vytváralo dojem, že je oveľa vyšší, najmä keď som bola ešte malá. Vždy mal na sebe čierny oblek, biele plisované tričko, čierneho motýlika a čierny, nie príliš vysoký cylinder. Nikdy neprejavoval žiadne emócie, ale v niektorých dňoch som videla na jeho tvári známky znepokojenia, ktoré sa snažil nedávať veľmi najavo. Moje detské ja ho pomenovalo Pán oblek, pretože proste moje detské ja neprekypovalo kreativitou. Stále na mňa čakal pred domom, šiel za mnou do školy, kde ma čakal vonku a šiel za mnou domov. Keď som išla von, šiel za mnou. Spočiatku som sa ho veľmi bála. Snažila som sa s ním hovoriť, ale nikdy mi neodpovedal slovami. No sem tam som videla jemný záblesk v jeho očiach. Snažila som sa mu povedať, aby ma nechal na pokoji, ale nepočúval ma. A tak som ho vzala k mojim rodičom, ale oni ignorovali všetky otázky ohľadom neho. Aj keď ma ignorovali, keď som o ňom hovorila, cítila som, že boli v strehu vždy, keď bol pri nás. Nikto iný ho však nevidel. Čoskoro som sa naučila, že o ňom nemám s nikým iným hovoriť. Nechcela som, aby si zo mňa robili srandu, alebo si o mne mysleli, že som blázon. Až na strednej škole som prvýkrát počula o Slendermanovi. Okamžite mi napadol Pán oblek. Potom som ho ignorovala ešte viac a mala som z neho ešte väčšie obavy. Až v 2. ročníku na strednej som však všetko pochopila. Bol so mnou celý život a ani raz mi neublížil. Bol so mnou, keď som si prvýkrát zodrela koleno, keď som sa učila bicyklovať. Bol so mnou, keď som sa prvýkrát zamilovala. A aj keď som mala prvýkrát zlomené srdce. Bol pri mne, keď som plakala dlhé týždne v posteli, keď som sa nedostala do školského tímu. Nebol to Slenderman. Bol to len môj Pán oblek. Konečne som ho brala ako dôležitú súčasť môjho života. Pre mňa to bol niekto alebo niečo neškodné a možno aj trochu roztomilé. A takto som ho odvtedy vnímala. Bol pri mne počas mojej promócie a zdalo sa mi, že sa jeho oči usmievali. V deň, keď som sa opila a omdlela po veľkej párty, ma dokonca odtiahol na chodník. Bol pri mne, keď som sa zamilovala do stena a dokonca aj vtedy, keď ma požiadal o ruku. Bohužiaľ, rok po mojom manželstve, keď som mala iba 23 rokov, mi krátko po sebe zomreli obaja rodičia. Bolo to najhoršie obdobie môjho života. Stan bol so mnou po celý čas a rovnako aj Pán oblek. Čoskoro sme sa presťahovali do mesta, ja som začala pracovať ako editorka. Presťahoval sa s nami aj Pán oblek. No ani po zmene prostredia sa nám nedarilo počať dieťa. Nie, že by sme sa nesnažili, ale to sa proste stáva. Pán oblek bol s nami aj počas dobrých a aj počas zlých dní. Bol tam stále v tichosti, bez akejkoľvek mimiky či emócií a stále v strehu. No medzi mnou a Stanom sa vytvárala čoraz väčšia priepasť. Toho roku v júni som sa prebudila na to, ako Stan plače. Priznal sa mi, že ma podvádza. Mala som pocit, ako by ma prešiel autobus. Nevedela som, čo mám povedať. Ospravedlnil sa a povedal mi, že mal v úmysle mi to povedať a rozísť sa so mnou skôr, ale nechcel mi zlomiť srdce. Povedal, že sa ešte v ten deň vysťahuje. A povedal aj veľa iných vecí, ale nič z toho som už nepočula. Slova nemajú zmysel, keď falošné ticho dokáže ponúknuť viac pokoja. Vstala som a obliekla sa a šla do práce bez slova. Nastúpila som na metro ako každý deň,
no dnes sa cesta zdala byť dlhšia. Deň v práci prešiel rýchlo, ale všetky tváre a konverzácie sa zliali do jednej veľkej masy. Keď som sa vrátila domov, byt bol prázdny. Vošla som dnu a rozplakala sa tak, ako naposledy na strednej škole. Ďalšie dni prebiehali rovnako. Pokúšala som sa nájsť Stena, no márne. Jeho šéf nevedel, kde je, zablokoval si moje číslo a aj sociálne médiá, a tak som sa rozhodla ho už nekontaktovať. Zanevrela som na všetky spoločenské kontakty a stal sa zo mňa vysokofunkčný samotár. Pracovala som a komunikovala s ľuďmi len keď som musela. No ináč som sa všetkým vyhýbala. Skoro som zabudla aj na neho. Aj keď tam stále niekde v kútiku oka bol. Pán Oblek. On ma nikdy neopustil. Minulý útorok som odchádzala z práce dosť neskoro. Bolo už po polnoci. Pri odchode som si povedala, že bude šťastie, ak stihnem posledné metro. Ako som schádzala po eskalátoroch, prvýkrát po rokoch som sa zastavila a započúvala do toho ticha, ktoré sa okolo mňa rozprestrelo. Eskalátory síce hučali, no okrem toho tam bolo ticho. Na stanici metra nebol nikto. Len ja a pán Oblek, ktorý sa postavil k najbližšiemu stĺpu vedľa mňa. Jeho tvár osvetlil neón nad ním a ja som si prvýkrát všimla, ako jeho tvár zostarla. Na jeho tvári bolo množstvo vrások, no zároveň bola stále hladká. Vyzeral, ako by zostarol o 1000 rokov a zároveň, ako by sa vôbec nezmenil. Nedokážem to vôbec opísať. V tom ma vyľakalo hlasné buchnutie. Rozliadla som sa a zbadala Stena, ktorý stál na druhom konci nástupišťa. Bol ohnutý dopredu a bokom ku mne. Zalial ma pot. Urobila som krok vpred a zavolala jeho meno. Otočil sa a aj napriek diaľke som videla jeho neľudský prepadnuté oči. Neprirodzený úsmev roztiahnutý cez celú jeho tvár a oblečený bol do otrhaných handier. Roztiahol ruky do bokov, ako by držal niečo neviditeľné. Jeho oči takmer vypadli z jamiek, keď ma uvidel. Ohol hlavu do neprirodzeného uhla a jeho už teraz neprirodzený úsmev sa ešte viac natiahol. Rozbehol sa ku mne šialenou rýchlosťou a jeho telo sa popri tom zvláštne ohýbalo. Stála som na mieste ako zamrznutá. V tom ma potiahol za rameno a vytiahol ma z tranzu. Pán Oblek. Muž, ktorý bol celý život po mojom boku. Zdalo sa mi, ako by sa na jeho tvári odzrkadlilo tisíce emócií, ktoré celé tie roky potláčal, a v tom vyslovil jediné slovo. Bež. Bežala som tak ako nikdy predtým. Za mnou som počula len výkriky. Vedela som, že spolu bojujú. Pán Oblek sa ma snažil ochrániť pred tou vecou. Neviem, čo to bolo, ale určite to nebol Sten, aj keď mal jeho tvár. Bežala som celou cestou domov a zamkla sa vo svojej spálni. To bolo pred 3 dňami. A odtedy som neopustila svoj byt. Pán Oblek práve teraz stojí pred domom a čaká na mňa. Tento raz je však na jeho tvári neprirodzený úsmev roztiahnutý cez celú jeho tvár a jeho neľudsky prepadnuté oči ma volajú von.